Takže čau, toto je seriál Zabijak a začneme hneď s prvním dílem. A toto si pak dorobím. A ešte aj toto sa mi stalo, no nič. Takto sa to začína. Mám šéfa, ktorý mi dáva úkoly a za to dostávam zlato alebo diamanty. A dal mi teraz první úkol, ináč vyzerám takto. Dal mi první úkol a to si prečtu. Jo. Mám zabiť jedného bohače a zobrať mu všetky zlata a diamanty. Je to ľahké, dám si oblek a už jdu. Len si túto mapku odložím. Mám tu items, ale toto nebudu používať. Len co mám teď nachystané. To. Veď je to seriál pre vás. Dám si oblek, aby ma nepoznal. A teď jdu. Vybral som si meč, zbraň, lebo musím ísť k domu a tam ho zabiť. Vidím kam, lebo to tam bolo napísané. Mám nakreslené. Tam je jeho dům. Je vnútri. Tak. Určite je tam. Tak, zabijú. Pôjdu. Stojí vo dverách. Nemá zavreté dvere, tak rovno zabijú. Dobrý den, šéfko. Tak, tu máš. Tak. Je po ňom. Pomále. Moc post. Tak si aspoň zober. Okradnú. Všetko ukradnú. Toto ne. Dve si zoberú. Dve. To má ale... To je ale bohač. Ale už zomre. Tak mu dám všetko na spomíne. Je ráno. To má tvrdý dom. No. Mám páku, aspoň. No nič, splnil som úlohu. Odovzdám šéfovi. No. Najprv, no. Odovzdám šéfovi to zlato. A to tie diamanty, ale najprv si toto... Sem si to dám, nie. Dám si to do tajného skladu. Aspoň vám to ukážem ako na první díl tohto seriálu. Mám tu zbranie. Mám tu piatku a dám si to sem. Aj toto. Aj toto si schovám. Takže Čau, to je
To bol první seriál Zabijak a uvidíme sa pri novom úkole. Čau.